zlé. Je len omráčený. Ale bude to v poriadku. Nie je to nič vážneho. Ako ti je? Platí vám snáď málo? Poviem vám rovno, pani Hemendová, predstavoval som si tento podnájom trochu ináč. Ste tu ozaj tak veľmi nespokojní? Chcel by som vám len povedať, čo mi na vás najviac vadí. Nemôžeme sa aspoň raz ľudsky porozprávať. Keby ste ma vypočuli, určite sa vám to vyplatí. Nie som zvedavá na vaše reči. Nechajte ma už konečne na pokoji. Mám toho pokrk. Ako sa cítiš, Frank? Chvíľu to potrvá, kým budeš môcť hovoriť. Ale vydržíš to. Zaženieš zubára? To neviem, sú Vianoce, Frank. Ešte dnes večer. Možno. Skúsim to. Ešte dnes. Poďme, chlapci. To je na rade. Tak. Ako vyzerám? Obstojne. Choď, si suchý. Pôjdeš dnes večer k Vývrajovi, Frank? Chcel by som to zajsť. Ja by tebou, tak tam nejdem. Čo ťa po Vývarovi? Ale by si ich Zubárovi, to je dôležitejšie. A čo pani Hemendová? Má sa dobre. Kúpil som hračky detiskám. Ešte bude proplať. Nerado to vidí.